No už som v Čechách. Tu počkej. Je to. Tak. A musím prekročiť. No. Som v Českej republice. Nejakých tých 900 kilometrov. Tak sme tu konečne. Si dám pivo, cigaretu a budem pokračovať ďalej. Sice dneska sluničko svíti, ale fúka taký studený vietor, nepríjemný. Takže na ceste pokračujeme potom dál. Šlapačka. A kde toto je tam? Zatím, čau.